dneska vám ukážem, ako dostať Minecraft zadarmo. Vy si môžete všimnúť, ja už tu mám. Toto je Minecraft zadarmo. A dneska vám ukážem, ako ho dostať. Takže prvé čo? Idete do Google, dáte si svoj účet a tu si napíšete to je Eaglecraft. Hneď keď pôjdete na túto stránku, píše Eaglecraft, pôjdete do týchto tu, trojbodiek na vašom počítači, pôjdete sem a sem musíte nájsť položku uložiť ako sem je. Preniesť, uložiť a zdieľať. Dáte uložiť stránku ako. Teraz sa vám toto zobrazí. Pôjdete do domova, dáte uložiť. No, stiahnuté sa to napríklad. Keď sa vám to stiahuje, teraz sa vám to bude stiahovať. Môžete to vypnúť, príďte sem a sem sa vám ukáže tento Eaglecraft. Dobre, idete ho na pracovnú plochu. Teraz vám to stiahuje. Máte tento Minecraft, ale keď chcete, aby vyzeral takto, si zobrať takto, to musíte so pravým klikom potiahnuť to, dáte win RR, sem máte to tu. Máte to kopírovať sem, premiestniť sem, vytvoriť odkaz tu a tu musíte dať vytvoriť odkaz tu. Teraz pôjdete do Google zase, dáte si svoj účet a napíšete Minecraft logo. Takže vyberte si, aké logo chcete. Mne sa napríklad páči toto tu. Dáte uložiť obrazok ako s pravým klikom. Teraz pôjdete na remove bug. Pôjdete do prvého linku. Nahrať obrazok. Sem si nájdete svoj vlastný obrazok, ktorý si teraz dali. Tento. A máte tu. Ale ak nechcete, že by ste nemali takéto tu, tam môžete si nechať tamto. Teraz pôjdete na taktiež inú stránku. Počkajte. Pôjdete do ping to inco converter. Vyberete váš file, dáte convert. Vás to premenuje, dáte download, to môžete už vypnúť, prídete sem, musíte dať vlastnosti a sem môžete mať zmeniť ikonu. A sem toto. A máte váš Minecraft. Ja mám tento Minecraft, ja najviac používam, takže tento môžeme odstraniť. Ak chcete ja samozrejme mi to neodstraníte, ale sa chcete zbaviť tohto tu, musíte dať pravý klik, vystrihnúť. Pôjdete do vášho manažera, file, musíte si vytvoriť napríklad sem dokumenty. Sem si vytvoríte nový odkaz s tým, že dáte pravý klik a dáte nový. Tam si vytvoríte nový odkaz. Ja som si už robil a sem si môžete dať prilepiť, dáte nahradiť a sa tu prilepí toto, čo ste si teraz skopírovali. Jak si môžete všimnúť, už toto není.
Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že dáte like na tento tutoriál a čaute.